ty si privolala do tohto domu znova pokušenie. Ak som zhrešil, tak rozhodne len vďaka tebe. Milenka. Neboj sa to pomenovať. Si jeho Milenka. Kto vám ublížil? Môj ex. Je milý, inteligentný, dobrý. A bohatý, nestačí? Skoro vo všetkom je lepší ako môj ex. Kde je problém? Nemilujem ho. To ešte časom príde. Láska niekedy príde s časom. Niekedy v mojom srdci už niekto iný. Anche se a volte proverai un grande dolore dell'esperienza che ne fai se ti innamorerai.